No takže čaute ľudia. Dnes som sa rozhodol tu z tejto maštale povedať pravdu slovenskému národu, ale nie. Dneska som sa rozhodol pre vás natočiť také špeciálne videjko o dražbe traktora, do ktorej som sa zapojil. No a tak si myslím, že je to taká zaujímavá udalosť aj v mojom živote, aj proste celkovo a možno by vás to mohlo niektorých zaujímať, tak vám to natočím niečo o tom. Ako to dopadne, to sa dozviete na záver. V skutočnosti to ešte ani ja neviem, že ako to dopadlo. Dneska máme 2.10. Je to druhý deň od toho, čo malo byť ukončené konanie. Akože mala byť ukončená dražba a už by mal byť známy výherca, ale teda zatiaľ to není nikde zverejnené, takže čakáme na zverejnenie, ale teda povieme si celý príbeh tohto. Ale ešte predtým, ako si to povieme, tak by som chcel povedať takú vec, že trošku som sa tak hral so štúdiom YouTube a zistil som, že je tam taká možnosť pozrieť si, že akí diváci ma sledujú a medzi tým aj pohlavie. A zistil som, že môj kanál sleduje 5,9% žien, čo je pre mňa zaujímavé. To som akože nečakal, že toto sledujú aj ženy, takže by som im chcel takto poďakovať a zároveň sa spýtať, až nejaká toto sleduje, že prečo to sledujú, že čo ich na to baví. Je pre mňa zaujímavé zistenie, že máme aj baby, čo sa zaujímajú o traktory a o motorky, alebo to sledujú kvôli tomu, že som ja pekný, alebo prečo toto sledujú ženy. A druhá vec, chlapi, tých 94%, 94,1%, mali by sme tie ženy medzi nami pozdraviť, takže teda všetci povinne do komentára pozdravte ženy, ktoré toto video sledujú. A mohli by sme z toho spraviť aj také pravidlo, že pod každým videom do komentára kľudne môžete tie ženy pozdraviť, lebo oni to sledujú. Takže možno ich začnem sledovať viac. Treba medzi ženami rozšíriť túto tému, tieto traktory a motorky a proste takúto techniku a tieto veci. Takže treba ich v tom podporiť, takže ich pekne pozdravte. No, to je taká prvá vec. No a teraz poďme k téme. Takže dneska toto video bude o dražbe traktora, tohto tu, čiže tohto traktora, alebo aj tu vám dám fotku, čiže o dražbe tohto traktora. No, ale ešte predtým, ako vám poviem o tomto viac, tak by som chcel povedať, že prečo vlastne a ako som sa k tejto dražbe dostal. No čiže ja som začal dražby sledovať už tak dávnejšie, ja som to nejako tak nechtiac objavil na internete ešte v časoch, keď bolo že taká kauza, že sa rozpredávali nejaké slovenské sklady, asi vojenské. To vtedy bolo také, že Kajetan Kičura a rozpredal lacno aj traktory, aj všelijaké bojové vozidlá a všeličo možné. Ja som to vtedy pozeral a tam bol napríklad traktor, že sa predal, ja neviem, poviem príklad, že 69 sa predala za 1000 neviem koľko eur, fakt, že za facku. A ja som pozeral, že ako to, že ja o takomto niečom neviem, že také niečo to by som si kúpil aj ja. A proste odtedy mám nejak tak v hlave, že chcel by som si niekedy niečo cez dražbu kúpiť. Tak som začal tieto dražby tak nejak sledovať. V kancelárii popri práci som si vždycky tak cez Google sa snažil niečo nájsť, že kde sa čo predáva a tak, ale väčšinou som našiel len také, že bola taká dražba, skončila vtedy, vyhral to ten a ten, niekedy výhodne, kúpil niekedy nevýhodne, ale vždycky som videl, že už to proste bolo a nezachytil som to správny čas. Raz sa mi podarilo zapojiť sa do jednej dražby. Bola to dražba o 2 UMCčka v Krupine a do tejto dražby som sa zapojil. Bol som aj na obliadke a potom som si poslal aj cenovú ponuku.
bolo to celkom také zaujímavé. Aj som v sebe živil takú šancu, že to vyhrám proste, že budem mať UNCčka. Ja som si tedy mohol dať ponuku iba na jedno, ale ja som dal na obi dve. Jedno bolo horšie, druhé bolo lepšie. No, zapojil som sa do tejto dražby, ale nevyhral som to. Vtedy ja som za tie UNCčka ponúkal okolo 4 000, predali sa za, neviem, za 6, povedzme, za 5, za 6 kus. No, takže som to, akože nedostal, ale ako nevadilo mi to, ja som vtedy tie UNCčka nepotreboval, len som proste chcel sa zapojiť do takej dražby a toto bolo pre mňa celkom zaujímavé, tak som skúsil, nevyšlo. No a odtedy som tie dražby tak občas sledoval, zás som mal šťastie len na to, že som videl, že nejaká dražba bola a nestihol som sa do toho zapojiť. Akože osobne si myslím, že tie obce a mesta tie dražby robia tak, že sa to aj ťažko hľadá, že vám to nevyhodí len tak bežne Google alebo niečo, že vy sa ťažko viete do tej dražby zapojiť. Oni to robia tak, aby, aspoň ja si to tak myslím, že aby nejaký ich človek, ktorý o tom vie, aby si do tej dražby dal nejakú ponuku a aby čo najmenej iných ľudí vedelo dať ponuku tiež proste. A potom už to, že nejaká tá dražba bola a že sa do nej zapojilo minimum ľudí, tak to už sa dozviete, ale nič viac. Čiže proste veľmi ťažko je nájsť niečo, že sa niekde takáto dražba koná a že sa do toho môžete zapojiť. No. Ale teda ja som stále živil sebe nádej, že niekedy raz si niečo také budem môcť kúpiť aj ja takto v dražbe a za dobré peniaze povedzme, a myslím si, že tie traktory a stroje takto po mestách a obciach sú celkom zachovalé, takže je možnosť kúpiť nejaký dobrý traktor, stroj proste v dobrom stave a povedzme, že ešte aj za dobrú cenu. No. Takže to bola moja prvá dražba. No a teraz som jednu noc nemohol spať, tak som zase pozeral celý bazoš a keď som to prepozeral, tak ma napadlo pozrieť aj tieto dražby a našiel som dve dražby, ktoré ma zaujali. Prvá dražba, ktorá aj končila skôr, bola táto Škoda Octavia. Mesto Bojnice ponúka na predaj hnuteľný majetok, motorové osobné vozidlo, značka Škoda Octavia 2, 2 liter benzín. Takáto Škoda Octavia akože celá zachovala, len mala niečo pokazený motor. Okrem motora je všetko plne funkčné a v dobrom stave a bez korózie. Na vozidlo je poškodený motor, má slabú kompresiu na všetkých valcoch. Tak som sa zapojil aj do tejto dražby. Našiel som to aj na bazoši, tam to bolo, že na predaj najvyššej ponuke a bola stanovená cena 1000 eur, ale tu sa žiadna minimálna cena nepísala, písalo sa len, že cenové ponuky zasielajte na mail, bla bla bla. Tak som poslal cenovú ponuku, úplne že zo srandy som poslal, že tuším, že 101 eur alebo nejako tak, lebo veľa rázy tieto dražby skončia tak, že sa do toho nikto neprihlási a proste tým pádom sa dražba potom opakuje a bol som v tom, že aj keď dám smiešnú síce ponuku, ale bude proste najnižšia, tak to ako keby vyhrám ja. No a čo sa stalo? Stalo sa to, že že zrazu proste tá dražba zmizla, bolo to len tuto, takto, že to je ešte na tejto stránke, ale na ich mestskej stránke tá dražba zmizla, neviem, či tam bola nejaká vyššia ponuka alebo čo, tiež nebolo žiadne vyhodnotenie písomné tej dražby, ani mi neprišlo na e-mail, keď som im poslal ponuku, neprišlo mi nič späť, že som to vyhral, nevyhral, alebo kto to vyhral, za aké peniaze sa predala. Proste si myslím, že možno tá moja ponuka bola úplne že najnižšia a rozhodlo sa to mesto tú Octaviu proste za tie peniaze radšej nepredať. Ale je mi to jedno, ja som tú Octaviu moc ani nechcel, akože vyzerá to pekne. Keby som ju kúpil, tak by som si ju opravil a mal by som auto na vozenie sa,
ale keďže to nevyšlo asi, tak mi vôbec nevadí, že som proste sa k tomu nedostal. Ináč v pozadí si môžete všimnúť, že sú nejaké traktory zaujímavé. Tie keby boli na predaj, tak je to celkom zaujímavé. Toto tu možno vyzerá ako tento oranžový, ako Pronar. Volá, kedy som taký traktor mal. Celkom zaujímavý traktorček. No, čiže to bola prvá dražba, ona končila, tuším, že 25.9., tak som čakal, že čo z toho bude, ale nebolo z toho nič. No, ale nevadí, toto nebolo to, čo ma zaujímalo. No, ináč potom tu máme teraz nejakú ďalšiu ponuku, nejaká Avia, tak to si potom ešte niekde na záver videa pozrieme, že aká je teraz ponuka. V podstate zverejnené to bolo 30.9., takže je to relatívne nové. Ešte teraz proste táto dražba pravdepodobne prebieha. Potom tu máme dražbu vozidla, že Lada Vesta, to neviem, pre mňa nezaujímavé, ale môžeme si pozrieť. 1.800 eur za to chcejú. Takže Lada Vesta, ja to nechcem, ale až niekto chce, tak je to stránka z MOS a tam to nájdete. A potom tu nejaký Kukavoz, ale to sú už staré dražby. Tuto bola Škodovka a Super Bčko, ale to nemám o to záujem. Nejaká pec a tuto je Hasičská Tatra v Žarnovici na predaj, ale tí majú stanovenú aj minimálnu cenu. Majú stanovenú aj minimálnu cenu 6.784 eur z DPH a to si myslím, že podľa mňa je to dosť veľa a mne by to bolo úplne na nič, takže jedine, že by som do toho chodil brať z potoka vodu a polieval by som z tých zemiaky, ináč je mi to úplne na nič Hasičská Tatra, ale možno niekde do múzea to niekto kúpi, je to možno zaujímavé. Takže tak, a teda poďme k tej dražbe, o ktorú tu ide. Takže jedná sa o tento traktor. Obec Beloveža, to som nikdy nepočul, neviem, kde tá obec je. Niekde na východe, už som si to potom pozeral, ale dovtedy som vôbec nevedel. Ponúka na predaj traktor značky Zetor. No, takže poľnohospodársky traktor značky Zetor, rok výroby 1987, druh paliva nafta, typ 5245, farba červená, výrobca zbrojovka bla bla bla, VIN číslo, emisná kontrola do 3.12.2025. STKčka nepíšu, ale predpokladám, že tak rovnako to bude. Čiže bol by to traktor, na ktorom kebyže ho vyhrám, tak na ňom idem domov. Takže tak, počet najazdených kilometrov 6933, čiže celkom zachovalý kus. No, záujemcovia môžu zasielať cenové ponuky na mail beloveža@gmail.com a vyhodnotenie ponúk sa uskutoční 1.10.2024, čo bolo včera. Takže ja som si tiež poslal do 1.10. cenovú ponuku. Ešte aby som k tomu povedal, tak je to také, mne sa to zdá byť trochu také netransparentné, že chcejú, aby sa cenová ponuka posielala takto na e-mail väčšinou, alebo teda keď som sa ja prvýkrát zapojil do dražby tých UNC-čiek, tak cenová ponuka sa mala posielať zalepené obálke s nápisom neotvárať na ako keby adresu mesta a proste tie obálky sa otvorili až ten deň tej dražby a vtedy tam sa zistila tá najvyššia ponuka a ten človek to vyhral. Čiže to sa mi zdalo byť také transparentnejšie ako tuto posielať na e-mail cenové ponuky, kde napríklad môže byť nejaká pracovníčka toho mesta, ktorá bude informovať niekoho, že takáto je teraz najvyššia ponuka, daj viac, proste daj, ja neviem, o 5 eur viac a vyhráš to ty. No, čiže zdalo sa mi to také netransparentné byť a preto som urobil taký krok, že najskôr
som poprosil priateľku, nech pošle cenovú ponuku ona. Dal som také, že nech dá cenovú ponuku 2500 eur alebo proste takúto nízku cenu, aby ak tam bude nejaká pracovníčka dediny a bude táto ponuka nejaká taká najnižšia a bude niekoho o tom informovať, že aký je aktuálny stav, tak proste povie, že aktuálny stav je takýto, on dá, ja neviem, 3000 eur alebo 4000, lebo tak som predpokladal, že každý to bude chcieť získať čo najlacnejšie a možno, že veľa ľudí o tej dražbe nevie, ináč môžete mi napísať do komentáru, až ste vedeli o tejto dražbe, prípadne až ste sa zapojili. Som na to celkom zvedavý, že koľko ľudí takto dražby sleduje. No, čiže proste poslala ona túto ponuku veľmi nízku a ja som chcel poslať ponuku úplne, že pred koncom tej dražby v ten posledný deň a ešte ideálne po pracovnej dobe, aby som predišiel tomu, že nejaká pracovníčka bude niekoho informovať o tom, že teraz je najvyššia ponuka takáto, tak daj o niečo viac. Ale aj tak neviem, nakoľko to mohlo byť transparentné, nakoľko ten niekto ešte mal šancu dať aj na druhý deň ponuku, alebo proste sa to iba spravilo, možno tú ponuku ani neposlal, kto vie, neviem, ale možno som to vyhral ja, neviem. Momentálne ešte neviem. No, čiže ja som poslal ponuku 5280 eur za tento traktor, tak som rozmýšľal, že je to 52,45 Zetor, tak dám 52,45, ale nie, dal som, že 5280, neviem prečo som si vymyslel takú sumu, ale vymyslel som si takú sumu, ako myslím si, že ten traktor má aj vyššiu hodnotu, ale mne ho zase tak veľmi není treba a ako vidíte, nachádzame sa na mojej stavbe, kde treba peňazí dávať dosť a nemôžem si úplne dovoliť dávať veľa peňazí do takýchto vecí teraz, tak som dal aspoň takto. Keby sa mi to podarilo kúpiť za tie peniaze, tak by som bol spokojný a buď by som si to nechal, však to by som uvidel, proste, či by mi ten traktor sedel a Frankensteina by som predal, alebo by som sa s týmto pohral, zistil by som, že čo to je, aké to je, či to do budúcnosti chcem alebo nechcem a potom by som to asi nejako predal ďalej alebo neviem, zamenil za niečo alebo tak. Takže proste tak no. Môžeme si pozrieť fotky. Ja som nebol na žiadnej obliadke tohto traktora, ani sa nepísalo, že nejaká obliadka bola. Tieto dražby sa väčšinou robia tak, že je uvedený nejaký termín, kedy je obliadka tej predávanej veci. Tu no to nebolo, ale verím tomu, že keby som sa ja ozval, že chcem si to ísť pozrieť, tak určite by obec tým nemala problém a nejaký pracovník by mi to tam ukázal, že ako to je, aj by mi to predviedol, že ako je to funkčné a tak ďalej, ale pre mňa to bolo ďaleko ísť na východ a ani na to nemám čas, musím robiť túto na stavbe a tak ďalej, takže proste obliadku som vynechal, spravil som si obliadku len takto cez fotky, takže čo môžeme vidieť na fotke, proste je to traktor obecný, čo znamená, že by mohol mať aj servis. Vyzerá byť celkom zachovali. Ja čo si tak pozerám, tak také detaily, napríklad takto som si priblížil sedačku, vidím, že šoférová sedačka je roztrhaná a táto vedľa je celkom dobrá, ale ináč to vyzerá celkom zachovalo, ten interiér. Má to smerovky, svetla, všetko, ak to má mať. Čo som si pozeral, tak že či sú za kolesami stopy toho traktora, že či je pojazdný a ono zdá sa mi, že sú tam stopy, že ten traktor na toto fotené miesto ako keby prišiel, alebo minimálne nejako sa tak po tom dvore hýbal. Takže to je dobré. Ale teda oni nikde ani nepíšu, že je pojazdný, alebo aké má vady, alebo tak. A vyzerá celkom zachovalo. Na druhej fotke môžeme vidieť, že na kolesách je ako keby mach a to predné koleso je ako keby také nejaké sfúknuté trochu, ale tak to je minimálne.
minimálne veci. Za tým môžeme vidieť ešte nejakú Aviu požiarnickú, možno, že aj to bude na predaj. No, čiže takto. Gumy vyzerajú tak ešte celkom použiteľne, akože už také zošľahané, ale ešte celkom použiteľné. To by mi ako tak zatiaľ stačilo. No, hej, čiže mach na tej prednej náprave, ale nevyzerá to byť nejako zatečené. Vyzerá to celkom slušne. Takže tak. Toľko k tomu. Takže na obľadke som nebol, len som takto poslal ponuku. No a ideme si zistiť teraz, že či som vlastne toto vyhral alebo nie. Môžeme pozrieť ešte na stránke obce. Beloveža. No jasné. Čiže Beloveža. A že či tam už nemajú výsledok tej dražby náhodou. Nie. Majú tu len nejaké vyjadrenie. Tuto je vlastne tá dražba. A tak. Čiže to isté, čo zapísalo aj tam. To isté. Tak si ideme zavolať na telefónne číslo obce a ideme zistiť, že ako vlastne dražba dopadla. Takže tak. Dobrý deň, Tisovský. Ja by som sa chcel informovať ohľadne dražby toho traktora. Ďakujem pekne. Do počutia. Majte sa, do počutia. No, takže ja už viem výsledok, ako to dopadlo. Tak ešte raz, ja som ponúkal 5280 a pani z obecného úradu mi povedala, že najvyššia ponuka bola 7000 eur, čiže ja som túto dražbu nevyhral. Akože je možné, že ten pán alebo kto ponúkol tých 7000 eur, že si preto nepríde, alebo že to bola nejaká fiktívna ponuka alebo niečo. Takže uvidíme, ale teda zatiaľ sa zdá, že ja som to nevyhral. Čo som tak nejako aj očakával, že ak budú aj ďalší ľudia o toto sa snažiť, tak tá ponuka bude určite vyššia. Je to tak, no. Akože ja by som bol ochotný určite za to dať 7000 eur, ale tak momentálne nemám peniaze tak úplne navyše, musím sa tu na tomu venovať stavbe, takže bol by to ako taký malý zázrak, keby som to vyhral. Celkom som sa na to tešil, už som si to tak nejako idealizoval, že by som na tom traktore išiel domov a zastavil by som sa pozrieť takých mojich kamarátov tuto z YouTube, čo mi komentujú aj z východu a tak proste po ceste domov, možno by to bol aj taký viacdenný trip. Už som si to pozeral tú cestu, no ale teda asi z toho nebude nič. Ono to je ako v takej mojej obľúbenej rozprávke, čo som mal ešte v šlabikári, že taký chalan videl zajaca a už si predstavoval, že on toho zajaca chytí, on si ho vychová a potom ho predá a za tie peniaze si kúpi napríklad, poviem príklad, hus a bude predávať vajíčka a potom predá aj tu hus a kúpi si kravu a tam bude predávať mlieko a nakoniec predá aj tú kravu a kúpi si koč a neviem čo a potom pískne, zajac ujde a nemá nič. Čiže to je tak, to bolo vždycky moja obľúbená rozprávka šlabikária. Ale takto v živote dopadá, ale tak ja sa nevzdávam, verím tomu, že nejaká dražba sa mi raz podarí a ono to bude vtedy v pravý čas, keď na to práve budem mať aj peniaze a proste budem sa môcť plnohodnotne do tej dražby zapojiť, nevadí. Tak až je tu ten človek, ktorý dal tú ponuku tých 7000 eur, tak môže napísať komentár, gratulujem mu. Takže tak, no, toľko taký príbeh k tejto dražbe. Môžeme si ešte pozrieť teraz tú dražbu Avie. Takže obec Jakubovaný, ponuka na predaj nákladné motorové vozidlo, Avia, bla bla bla.
STKčka do 10.10., čiže bude realizovaná nová STK a emisná zo strany obce Jakubovany. Dobre, má najazdených 110 000 kilometrov. Cena podľa znaleckého posudku je 1290, takže 1290 a to je ako keby predáva. Znalecký posudok. Aha, čiže lehota doručovania cenových ponúk do 20.10.2024. Čiže kto má o toto záujem, o túto Aviu, tak môže posielať cenové ponuky a môže si takto kúpiť Aviu, no môže si ju vyhrať v dražbe na Avia, nezaujíma, neviem, čo by som s ňou robil. Takže takáto je aktuálna dražba. No. Ja som zvedavý ešte teda, že ako dopadne ten Zetor. Budem sledovať tú stránku obce, že či to tam pribudne písomne, že teda kto to vyhral, možno, že tam bude aj meno toho človeka. Ja predpokladám, že niekto z Oravy, lebo tam sú takí ľudia, čo kupujú všetky traktory, čo kde je, podružstva a tak ďalej, aj takto po obciach, tak ja osobne si myslím, že niekto odtiaľ mal to blízko, alebo niekto z tej obce, alebo tak, ale teda uvidíme, no ja to každému doprajem, proste dal lepšiu ponuku, tak to vyhral, no. Takže, čo s tým? Takže, ďakujem ľudia za sledovanie, to bolo všetko k dnešnému videu. Dneska takéto, ako škoda toho záveru, keby to dopadlo tak, že som to vyhral, tak by som bol celkom rád a bolo by to zaujímavé, ale teda nekoná sa a nevadí, ušetrím aspoň čas, musím sa venovať stavbe a každý jeden deň je pre mňa dobrý. Tá cesta domov s tým traktorom, to by bol možno taký trip, možno že aj na 2, na 3 dní. Rozmýšľal som, že by som všelikoho išiel navštíviť a možno aj všeličo cestou pozrel a natočil o tom videa, bolo by to také zaujímavé, ale teda nevadí, uvidíme. Život prinesie možno nejakú novú šancu, novú príležitosť, takže možno sa podarí niečo iné. Tak vám ďakujem za sledovanie a ďakujem aj tým 6% žien, ktoré toto sledujú. A som rád za každého diváka, takže uvidíme, čo bude ďalej. Toto je pre toto video všetko. Čaute ľudia.